Kamaráti, toto za mnou je jedno veľmi špeciálne Lamborghini, ktoré nesie názov STO. Je to tá najvrcholnejšia verzia, ktorá sa pri tomto modeli vôbec vyrábala a je to taký pretekársky špeciál, ktorý sa prerobil na to, aby to mohlo jazdiť po normálnych cestách. Veľmi zaujímavá vec na tomto aute je, že vývojári spojili predok, čo sa týka kapoty blatníkov do jedného kusu, čiže toto celé sa odklapa. Celé to auto je zo 75% čisto z uhlíkových vlákien a ďalšie špecifikum, ktoré je na tomto aute úplne jedinečné, je aj tento zadný kus s touto plutvou, povedzme, ktorá jednak zlepšuje prúdenie vzduchu, celá je z karbonu a zakrýva tým motor, ktorý je takto priamo pod tým, nie je tam už žiadne sklo, všetko je to robené tak, aby to jazdilo čo najlepšie. Je to čistý zadok, čistá zadokolka, ktorá má 610 koní, z 0 na 100 za 3 sekundy, na 200 je za 9 a celé to auto je urobené tak, aby podávalo čo najlepší možný výkon. Celé toto autíčko sme to mohli zabaliť do poliuretánovej fólie Magnus Pro, ktorá je na každej jednej časti tohto vozidla, čiže povedzme tu, tento späťák, tieto všetky žiabre, celé toto obrovské krídlo, celý tento difúzor zo spodu, všetko sa dokonale ochránilo tak, aby to bolo čo najviac neviditeľné, aby to tomu autu neuškodilo, čo sa týka dizajnu, aby to nezmenilo jeho vlastnosti a aby to auto bolo čo najlepšie chránené voči bežnej jazde na klasickej ceste alebo pokojne pretekárskej trati. Pozrite si videjko a užívajte tento krásny kus automobilovej techniky.